V prírodných liečebných kúpeloch smrdáky po komplexnej balneoterapii 3 až 4 týždňovej odchádza až 95% pacientov vo výrazne zlepšenom stave. Liečené všetky chronické neinfekčné kožné ochorenia a u dospelých pacientov aj ochorenia pohybového aparátu. Sú to ochorenia, ktoré jednak sú dedične podmienené, alebo sú teda ochorenia, ktorých sa predpokladá veľmi dobrý vplyv kúpeľnej liečby. Nemusí to byť len ekzém alebo psoriáza. Sú to rôzne iné ochorenia, ako je napríklad lichén, sklerodermia, ale liečíme aj pacientov, ktorí majú jazvy po popáleninách. Používame sírovodíkové minerálne kúpele, používame aj prísadové kúpele, hypermangánové kúpele, perličkový kúpel. U detí od 12 rokov môžeme aplikovať aj čiastočné kúpele, ako napríklad minerálnu misu, nožné vanie, ručné vanie, kde je aj vyššia koncentrácia sírovodíka a tým pádom aj ten efekt liečby môže byť vyšší. Tú liečbu prispôsobujeme pacientovi podľa aktuálneho zdravotného stavu a tá liečba je ušitá na mieru.